Prajme vám príjemný vianočný podvečer a tešíme sa, že po minuloročnej slovenskej premiére nášho živého vianočného orloja sa môžeme opäť spolu stretnúť a pripomenúť si vianočné zvyky a koledy. Tento rok k nám zavítali aj vzácni hostia a my sme radi, že môžeme medzi sebou privítať starostu našej obce, doktora Martina Markecha, a prosíme ho o krátky príhovor. Blíži sa čas najkrajších sviatkov v roku. Sviatkov, ktoré majú mnoho prívlastkov a som presvedčený o tom, že každý z nás ich prežíva skutočne ojedinele, či už vo svojom vnútri, alebo so svojimi najmilšími, často s tými, na ktorých v priebehu bežného dňa nemáme toľko času. Sú to sviatky radosti, pokoja, lásky, obdarovania, a je to čas požehnaný a vždy niečím jedinečný, výnimočný a neopakovateľný. Vianoce automaticky spájame s obdobím vítania Nového roka a pri tejto príležitosti často hodnotíme ten končiaci sa rok a sformulujeme naše očakávania od prichádzajúceho roka. Mnohí si dávajú predsavzatia a plány, jednoducho žijú v očakávaní príchodu niečoho pekného, možno aj krajšieho, dobrého, možno aj lepšieho a úspešného, snáď aj úspešnejšieho, než doteraz poznali a zažili. Želám nám všetkým, ako sme tu zídení, ale aj ostatným občanom Trenčianskych Stánkoviec, aby sme sa mohli spoločne stretávať aj naďalej, či už pri obecných akciách, alebo takých, ako je tá dnešná, ktoré pripravujú naše obecné organizácie. Mojím želaním je, aby sa nám darilo v pracovnom aj v súkromnom živote a hlavne nám všetkým želám zdravie a pokoj. Ďakujeme veľmi pekne za povzbudivé slová a dovolte mi, aby som privítal medzi nami aj zástupcov televízie a rozhlasu. Pokiaľ by niektorých z vás požiadali o rozhovory, tak buďte k nim prosím vľúdni a milí a zrozumiteľne im odpovedajte na ich zvedavé otázky. Potom si to my všetci, aj ostatní, veľmi radi pozrieme v televízii. Ak by vám tieto rozhovory išli lepšie, tak sme pre vás pripravili varené vínko, vianočný punč a horúci čaj. Aj tento rok sme si pre vás pripravili vianočné pásmo so zvykov, vianočných pesničiek a vinšov z našej obce v podaní folklórneho súboru Rozvadžan a detského folklórneho súboru Lampáši. No a na záver sme si pre vás pripravili už očakávaný živý vianočný orloj, na ktorý sa všetci veľmi tešíme a sme všetci zvedaví, ako sa to našim apoštolom podarí. Tak nám držte palce, aby sa nám všetko vydarilo tak, ako sme to zodpovedne nacvičovali, a prajeme vám krásny zážitok a príjemnú vianočnú atmosféru. Tisíce drobných hviezdičiek užiari na tvári, do uzla vianočných pesničiek uplieta sa 1000 prianí. Častokrát plače človek pre človeka, častokrát bolesť rozžiali. Častokrát zabúdame na človeka skôr, než sme mu ruku podali. A preto dajme si pod stromček úsmev, čo slzy stiera a rany hojí. Kus dobrej vôle, lásky a súcitu. Veď to všetko tak málo stojí. Čo zaželať vám ako vinše? Veď každý človek chce vždy inšie. A sviatky, všetci sa tešia na ne. Nuž, nech ľudia zabudnú, že existujú zbrane. Nech láska nie je iba na papieri. Nech každý s každým žije v mieri. Veď život plynie ako rozprávočka, keď najkrajšie sú šťastné detské očka. Tak čo želať? Na čo vinče? Keď každý človek chce vždy inšie. Možno sa krajších vinčov dočkáte. Ja vám prajem, nech sa splní to, čo si sami želáte. Stávajte, pastieri, berte sa hor, a rádo novina dajte pozor.
Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysokém také žiari. Len sa ma nebojte, pastuškovia, prichádzam k vám ako aniel slova. Aby som vám zvestil, že sa vám narodil Mesiáš v Betleme, Ježiš malý, ktorého od dávna ste čakali. Idte a nájdete kráľa kráľov, Ježiška malého pána pánov. V mestečku Betleme v jasličkách na slame leží náš spasiteľ narodený, chudobných prienočkách položený. Dobrý pastier sa narodil, by ovečky vyslobodil. Pri Betlémskom salaši, radujte sa, veselte sa, válasi. Pri Betlémskom salaši, radujte sa, veselte sa, válasi. Radujte sa a plesajte, láskou k Bohu plapolajte, že nám Boh dal takého žiadaného nám pastiera dobrého. Že nám Boh dal takého žiadaného nám pastiera dobrého. Prišli ku vám koledníci, zdravie, šťastie vynikovať. Otvárajte dvere srdcia, nebudete banovať. Zešli ako jedna rodina. Chceme vám priblížiť, ako sme kedysi u nás slávili Vánočné svátky. Helenka, a ty si pamatáš na zvyky, aké ste mali u vás doma? No, u nás veru do cudzej chalupy nesmela prísť ako prvá žena.
Vždy to musel byť chlap, ktorý prišiel polaziť, zavinšovať, či už rodine, známym alebo susedom. No a sused je dneskaj, tí sa už ani nepoznajú a ani sa nepozdravá. No a ešte sa nesmelo zametať, aby sa z domu šťastie nevymietlo. A po štedrej večeri sme išli celá rodina na utiere. Janko, a ty si na čo spomínáš? Ja si zase pamätám, ako sme den pred štedrým dnom piekli osuchy s rybou. A týto sme dávali na večeru krávam. Najradšej si spomínam na detka, ktorý má tú veľkú mozolnatú ruku s košíkom plných hríbov, viedol do maštane a v druhej ruke držal lampáš, s ktorým svietel na cestu. Gazda, a ty máš nezabudnutelný zážitek z turnej, len ho ty pekne povedz. No, u nás to bolo tak. Na Luciu začali mládenci si robiť stolček, bez jedného klinca, aby ho mali na Vianoce hotový. A na čože vám bol ten stolček? Ten stolček to bol taký zázračný. Keď si ho zobrali na polnočnú omšu a na ten stolček sa postavili, tak videli všetky rozvadské bosorky. Ale čo? No teda, ale išiel si dobrým kalupom z tej turnej, keď si tam aj stoliec nehal. Tak spravíme nový. No, tak pôjdeš čilej pekne do maštale, vezmi si svatennú vodu a vysvať všetky kúty maštaly, aby aj na budúci rok bolo hojno. Ideme opatriť ešte statek, vysvatíme kúty. Janko, poď, ideme. Helenka, a vy ste ako chystali stôl štedrej večeri? Svoje miesto na stole musela mať voláca knížka, krížik, svatenná voda a sviečka, lebo to je svetlo, ktoré dodaleka svieti aj pre tých pocestných, ktorí by zablúdili. Na stôl sme dali taniere a vždy musel byť o jeden navyše. Keby náhodu niekto prišiel, nenecháme ho venku, veď na Vánoce nemá byť nikto sám. Potom sme dali oplatky, mat, misu s koláčmi, chleba, jablčka a takto sme čakali za štedrým stolom, kedy príde gazda z maštale a zavinšuje nám. Vinšujem vám tieto vianočné sviatky, narodenie Krista Pána aj svätého Štefána, aby vám dal Pán Boh zdravá, šťastia, od nebeského požehnania. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Potom sme sa navečerali, pomodlili a čakali sme na koledníkov, kedy nám prídu zavinšovať a zaspievať. Aby sa nám nezabudil narodený Ježiško. Zaspievajme Ježiškovi pieseň tichú maličku. Snežik ešte padá, padá, človek lásku stále hľadá. Ježiško k nám príde zas, daruje nám pokoj, lásku uloženú v nás. Keby ja mal moc peňazí, keby ja bol bohatý. Keby ja mal moc peňazí, keby ja bol bohatý. Daroval by Ježiškovi na šnúrečke dukaty. Kúpil by nové sané, dva koničky bielúčke. Kúpil by nové sané, dva koničky
tebe môžem dať. Pomodlím sa, modlitbičku, môj Ježiško, mám ťa rád. Pomodlím sa, modlitbičku, môj Ježiško, mám ťa rád. Prajem, ak mi dáte makovníka, veselo si zajem. Keď je kúsok posledný, poviem trochu takú, nemajte toľko šťastných dní, čo v ňom bolo ma. A ja malý žiačik, spievam ako vtáčik, aj vtáčiky spievajú, Krista Pána vítajú. Vítam ho, ja vítam, peniažtek si pýtam. Peniažtek mi dajte, zdraví ostávajte. Ježiško maličký, čože ti dám, ťažko mi vyberať, keď málo mám. Srdce ti darujem, láska je v ňom, dávam ti do daru celý náš dom. Za seba prosím a za všetkých tiež, čo sú dnes ďaleko od teba tiež. Ježiško maličký, môj Boh a Pán, radosné Vianoce daj všetkým nám. Požehnaj Ježiško i celý svet, lásky nech bratskej už rozkvitne kvet. Nech všetky národy velebia ťa, ochraň a žehnaj nás Božie dieťa. Vianoce sú snežik, Perik vnočka kryje kraj, Jezu riadko rozkladuje, leží srdiečko mu svoje daj. Zorelky po nobovičku a po šepke ráťa má, čakám ťa už po nebu. Príď Ježiško, prinies. Prinášam v košíčku ihlu, niť a plátno biele, dobre svätú Matičku, Ježiškovi na košele. Ježišková ručička nech vás požehná, Ježišková mamička nech vám pomáha, anjeli z neba nech vám spievajú a radosné Vianoce nech vám volajú. Počúvajte, bratia, predinnú novinu, anjeli spievajú v polnočnú hodinu. Poďme, bratia, spolu, i kto dary nemá, poberme sa všetci hneď do Betlehema. Janko, ty si krce dobre poobúvaj, a ty, Kugo, starý gajdence nadúvaj. Narodil sa náš Pán, narodil sa Bača, ktorý bude pastierom Božieho salaša. Nech vianočný stromček svieti naozaj pre všetky deti. Nech vianočný stromček žiari všetkým mladým aj tým starým. Na stole búška, zelená sa hojka, išli tade pastuškovia, jedli kašu z mlka. Išli tade pastuškovia, jedli kašu z mlka. Priletel im anjel a tak im povedal, že sa Kristus
vám vyšujem na tie sväté hody, hojnejších, pokojnejších a zdravších rokov sa dožiť, ako ste sa dožili a prežili. Od Boha lásku, od ľudí priazeň, na tomto svete slávu nebeskú, korunu anielsku, aby ste mohli všetci dosiahnuť. Pochválený buď Ježiš Kristus. Veľa vážení páni hospodári, prišli sme ku vám, aby sme zvestovali vám aj celému svetu radostnosť prevelikú. Narodil sa nám v Betleheme Spasiteľ celého sveta a vykupiteľ. Keď to pastieri počuli, po domoch išli a všade vinšovali. Tak aj my sme prišli ku vám a vinšujeme vám, aby vás ten novonarodený Pán Ježiš Kristus, ako všetkých vás, rodiny vaše, domy vaše, aj hospodárstva vaše, od všetkého zlého uchrany dráčil. Aby ste hodné úžitku mali. Aby ste aj nám, chudobným pastierom, niečo v živnosti dali. A preto vám vinšujeme šťastlivé a požehnané Vánočné svátky. Pochválený bude Ježiš Kristus. A ja vám vinšujem v tento veľký svátek, aby na vašom stole bolo vždy všetkého dostatek. Chleba peceň, syra hruda, na poli bohatá úroda, maštali silný statek a v sípke obilia dosti, aby ste si všetci žili ve svernosti. Toto prajem pánu hospodáru, aj vám všetkým ve spolek. A ja vám tiež vinšujem tieto vánočné svátky Pána Krista narodenia, dobrého zdravíčka a na stôl chlebíčka,
do duše radosti, do srdca svornosti. Aniel pokoja nech medzi vami prebýva a láska Krista Pána nech u vás počíva. Gazdíčko, gazdina, prišli sme k vám šťastie, zdravie vinšúvať. Šťastie, zdravie, dlhé roky, nech sú šťastné vaše kroky. Pochválený bude Ježiš Kristus. Prišli sme vám zaspievať, zdravia, šťastia vinšúvať. Nech sa vám vždycky dobre darí a nech vás obejdú všetky čary. Na tieto vánočné svátky vinšujem vám život sladký. No a dajte, že nám dajte, čo nám máte dať, lebo už nás začínajú nohy ozábať. Ja vám tiež vinšujem títo vánočné svátky. Hojné zdravie, Božie požehnanie. V komore hojnosť, v rodine svornosť. Na rolách a v záhradách úrody dosť. A všetci vždycky, aby ste zdraví boli a s nikým sa nehnevali. A zajacov, že by ste mali veľký ako barani. A gazda, aby každý večer trafel do brány. Ja vám tiež prajem tieto vianočné sviatky, aby ste sa so susedmi nehádali, aby ste si v pohode nažívali a dobre opáleného aj cez plod ulievali. Ja ako krčmár tiež sa pripájam a vinšujem všetkým vám, aby ste sa tu dobre mali a mne veľký tringel dali. A my tiež z rozvác muzikanty prostí vypijeme, zaspievame, zabavíme hosty. Po celý rok, aby ste sa mohli dobre mať a keď vám my zahráme, môžete si s nami zaspievať. Pastieri prví zvedeli, že v jasliach drieme maličké dieťa, Syn Boží. Že v jasliach drieme maličké dieťa, Syn Boží. A takto sa u nás spievalo a vinšovalo. Keď sa chýlilo k polnoci, vybrali sme sa na utieren do Turnej. A sňahu bolo po kolená.
ale to boli tie najkrajšie Vánoce, jaké sme kedy zažili. Aj keď darčekov bolo oveľa menej, ale za to v každej rodine vládla radosť, láska, spolupatričnosť a toto všetko prajem aj ja vám, všetkým tu prítomným. Práve ste mali možnosť vidieť krátku ukážku vianočných zvykov, vinšov a pesničiek z našej dediny v podaní folklórneho súboru Rozvadžan a detského folklórneho súboru Lampášik. A teraz už nasleduje dlho očakávaná ukážka živého orloja. Ako všetci dobre vieme, tak na pražskom orloji sú rôzne sa pohybujúce figúry. Pražský orloj má 12 apoštolov. My v Trenčianskych Stankovciach na Rozvadskej zvonici budeme mať živých apoštolov, ktorí sa nám budú postupne ukazovať v dvoch oknách. Viete, ako ich spoznáte? Ako prvý sa ukáže svätý Peter, ktorý bol prvým pápežom. Poznáme ho podľa toho, že bude mať v rukách kľúč. Ako druhý sa nám ukáže jeho brat, svätý Ondrej, ktorý bude mať kríž v tvare X. A to preto, lebo na takomto kríži bol aj ukrižovaný. Tretí sa v okne ukáže svätý Jakub Starší, ktorý býva zobrazovaný s mečom preto, lebo v Španielsku sa pomocou jeho zjavenia podarilo poraziť Saracénov. Štvrtý sa ukáže jeho brat, svätý Ján, ktorý sa zobrazuje s kalichom. Podľa legendy mu dali do pohára otrávené víno, ktoré požehnal a potom vypil. Jed však neúčinkoval. Piatým apoštolom je svätý Filip, ktorý býva zobrazovaný s krížom, na ktorom podľa starokresťanskej tradície trpel, alebo z peciany chleba ako spomienka na nasýtenie 5000-ového zástupu. Šiestým apoštolom je svätý Bartolomej, ktorý býva zobrazovaný s kožou v ruke. A je to preto, lebo zomrel ukrutnou smrťou, keď bol stiahnutý z vlastnej kože. Ako 7. apoštol sa nám ukáže svätý Tomáš, zvaný aj neveriaci. Býva väčšinou zobrazený s nástrojom svojho umúčenia, a to je kopia alebo oštep. Ako 8. apoštol sa v okne objaví svätý Matúš,
ktorý zanechal povolania mýtnika a pridal sa k Ježišovým učeníkom. Preto je zobrazovaný s mešcom. 9. apoštol je svätý Jakub Alfeov alebo mladší. Zobrazuje sa s knihou, zvitkom alebo valchárskou palicou, ktorou mal byť zavraždený potom, ako ho židovská veľrada odsúdila na smrť ukameňovaním. 10. apoštolom je svätý Tadeáš, ktorý pôsobil v Arménsku a v Perzii, kde podstúpil mučenícku smrť. Býva zobrazovaný s kijom. 11. apoštolom je svätý Šimon. Tiež zomrel mučeníckou smrťou. Preto je jeho atribútom píla, ktorou bol podľa legend prepílený ako kus polena. 12. apoštolom je svätý Matej, ktorý býva zobrazovaný so sekerou, ktorou mu bola sťatá hlava. Teraz už vieme, ktorí apoštoli sa nám ukážu na našom orloji. Ale dávajte dobrý pozor, lebo na praskom orloji majú aj smrtku a možno sa smrtka objaví aj na tom našom. Ale najprv príde nočný vartáš, hlásnik, ktorý nám ukáže, ako sa v minulosti, keď ešte nebolo elektriky, hlásilo, koľko je hodín. Odbila 12. hodina, chráň každý duch Hospodina. Opatrujte sliepky husí, nech mám ich chor nepodusí. Opatrujte svetlo oheň, aby nebol ľudom škoden.
Orloj nám dohral, apoštoli sa nám všetci poukazovali a takto máme koniec nášho programu. Zostáva nám už len spoločné a individuálne fotografovanie s našimi folkloristami, apoštolmi alebo s Vartášom či Smrtkou, ale to až po skončení nášho programu. A týmto sa chcem všetkým poďakovať, ktorí sa v tomto programe akýmkoľvek spôsobom podielali, so všetkým nám pomáhali a za to vám veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme aj vám, ktorí ste sem prišli a spoločne sme si vytvorili príjemnú vianočnú atmosféru. V dnešnom vianočnom programe účinkovali 12 apoštoli, muži z Trenčianskych Stankoviec a muži z folklórneho súboru Rozvadžan. Ženy z folklórneho súboru Rozvadžan. Deti z detského folklórneho súboru Lampášik. Muzikanti z folklórneho súboru Rozvadžan. Rozvadský obecný hlásnik aj so Smrtkou. A tešíme sa, že nás prišiel privítať aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška a prosíme ho o krátky príhovor. Pekný večer vám prajem všetkým tu v Trenčianskych Stankovciach. Ja som veľmi rád prijal pozvanie. Vendo, prosím ťa, ak by si mohol prísť. Myslím, že v Stankovciach to žije. Celý rok poredáte rôzne podujatia a Vendo, je to asi hlavne teda vďaka tebe, pretože naozaj počas roka vymýšľate veľa zaujímavých vecí. Len pred rokom, pred 2 sme sadili tie lipy a tú alej celú. Potom robíte tie folklórne slávnosti a veľa ďalších podujatí a myslím, že toto je podujatie, ktoré sa tiež určite vydarilo. Je to druhýkrát, kedy robíte tento vianočný orloj. Musím povedať, že práve som tiež videl orloj. V Olomouci nie, viem, že tam je orloj. Janko Bodmanický v Starej Bystrici má tiež orloj, ale takýto krásny živý orloj som teda nevidel a klobúk dole, myslím, že si všetci zaslúžia na čele s Vendom Sedláčkom aj Rozvadžané tieto malé deti. Naozaj veľký potlesk. Ja vám chcem, milí Stankovčania, zaželať všetko najlepšie. Zajtra je druhá adventná nedeľa, preto vám chcem popriať príjemné prežitie adventu, ale aj celých vianočných sviatkov. Zaželať vám do nového roku 2024 všetko najlepšie, veľa zdravia. Nech sa vám všetkým darí a ja pevne verím, že aj Slovensko budúci rok bude vyzerať troška lepšie, ako je tomu teraz. A Vendo, taký malý pozdrav, aby ste zahrial. Viem, že máte aj nejaký punč. Taký malý pozdrav trošku z inej Bošatskej doliny. A mám vás naozaj veľmi rád. Som rád, že takto fungujete a že zachováte aj tieto tradície tu v Trenčianskych Stankovciach. Želám ešte raz všetko najlepšie. Nech sa vám darí. Aj chalanom tam, čo hrajú vedľa, hej, sprevádzajú. Takže všetko najlepšie. Držte sa. Pekný večer vám prajem. Ďakujeme veľmi pekne. A dúfam, že ostanete s nami, lebo vyjde posledná pesnička teraz. Áno, dám si aj ten punč, ak je teda. Áno, však ja. Nie kvôli tomu som prišiel, tak, ale keď som videl ten rebrík vzadu a dúfam, že ho nevidela teda inšpektorát práce, to je naozaj nejaké pripoistenie, by ste všetci apoštoli potrebovali, tak možno prispiejeme budúci rok na taký lepší rebrík. Všetko najlepšie, pekný večer. A na záver budeme radi, keď si spolu s nami zaspievate Tichú noc.
Keď tichá noc zaznie sladko a sviečky sa rozhoria, privítame Jezuliatko, srdcia sa nám otvoria. Nech aj vám všetkým sa roztvorí každé srdce blažené, rozleje sa radosť duši, starosti, čo zaženia.